Už teraz je von príjemné zimné počasie, no ešte pred pár dňami to vyzeralo ako božie dopustenie. Príroda na niektorých miestach dožičila toľko snehovej nádielky, že by sa z nej dalo rozdávať. Ani slovenský raj nezaostal, tu sneh rátajú na desiatky centimetrov. V celom slovenskom raji je v podstate od nejakých 20 až do 60-70 cm snehu. V tých nástupoch do Roklin alebo v tých začiatkoch tých túr je zhruba tých 20-30 cm snehu a v tých horných partiách na tých polianách a v záveroch Roklin treba rátať aj s polmetrovou vrstvou. Ťažký sneh v spojení so silným vetrom minimálne v jednej časti raja zanechal po sebe pamiatku. Vieme o jednom strome, ktorý je spadnutý na závojovom vodopáde v Sokolej doline. Je tam ťažký prechod touto Roklinou alebo týmto mostíkom. Máme to vo výstrahách na hzs.sk, čiže ľudia si to môžu pozrieť, prečítať tieto výstrahy, ktoré tam uverejňujeme. No a rátať s tým, že niekde na nejakých zostupových cestách, respektíve v Roklinách, môžu byť popadané stromy vplyvom toho vetra, čiže treba rátať s nejakým miernym zdržaním alebo s nejakou malou obchádzkou. Turisti smerujúci do slovenského raja by si mali byť vedomí toho, že túra môže byť miestami náročná, lebo Rokliny okrem zasneženia sú vyľadnené a je tam i zvýšená hladina vody. Odporúčame návštevníkom, aby sa poriadne vystrojili a vyzbrojili, čiže určite nejaké dobré topánky, aspoň nejaké turistické paličky. S ohľadom na momentálny stav môže zimný prechod trvať oveľa dlhšie ako v iných ročných obdobiach. Je tak potrebné zvážiť nástup do hôr. Túru by si mali navštevníci slovenského raja naplánovať tak, aby mali nejakú časovú rezervu. Pribaliť si samozrejme nejaké náhradné ponožky, hlavne tekutiny. A samozrejme nemala by chýbať okrem lekárničky ani nejaká čelovka, respektíve nejaké svietidlo. Samozrejme odporúčame aj mať so sebou dobre nabité telefóny. To sa oplatilo turistom, ktorí v závere januára a tiež pred 4 dňami volali záchranárov o pomoc. Vzhľadom na to, že tá pokrývka bola značná, tie jednotlivé Rokliny sú dosť dlhé, hlavne tie zostupové cesty. Mali sme dva výjazdy ku vyčerpaniu vlastne a vyprosteniu z terénu, pretože turisti už nemali dostatok síl na to, aby sa z tej túry vrátili práve kvôli tomu vysokému snehu. Tak sme dvakrát vlastne turistov transportovali pomocou skútrov do bezpečia.